Pensa como pode. Tak. Pistony s tím máme. Takže pistony máme. Teraz je čo? Těsně na hlavu. A cylinder head. 10x po sedmičke. Takže otoč. Tesneme pod hlavu. Pádem, já jsem raz zabudol, kámo. To byl tlak. Cylindre. Toto jsou cylindre. Sedmička. No. Onpa siinä viisas piski. Mame. Ollaan niin ylpeitä että. Mutta annapa sille koiralle eteen paperi. Teräs ide rocket shot. Ja sano sille että sievennä niin lyön vaikka vetoa. Rocket shot 5x8. Ei vaikka rocket shot. Jak cheatuje, čo cheatujem? Jak cheatujem? Ty čo dáš? Čo zadavím? Rokeča 5x8 máme. Teraz ide Rokeča v cover 6x7. 6x7 Rokeča cover. Takže to je toto. 6x7. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, ok. Takže máme ony, čiže máme motor hotový, chápeš? No račko to bola rýchlovka celkom, ne? Teraz ide, no on poď ma, toto mám ja objednané. Takže to ja neviem, čo tomu chcem teraz dávať do piče. Lebo to sú tie, vlastne mne tá dodávka dorazila do piče, počkaj. Konečne dobrý streamer streamuje. Jak čitujem, ty čo dávaš, starý, ty sa uvedaň. Je 9 hodín, to už nestíháme. Necháme si ešte nabehnúť tú fatiku teda. Tam. Jak ty kámoško, ty... Ja umrzol život asi, že? Dobre, takže ventily nechcem dávať teraz. Ty nemusíme zatiaľ. A on už to nahadzuje na hento, ty kokos. On to už ide dávať do auta, chápeš? Sviečkovice tam dal. Crankshaft. Dobre, sviečkovica, crankshaft. Čo veľko, jak to máš teda? Sviečkovice, na to potrebujem ten druhý šrub, oný, nie? Tento. Tak, lebo je pro a ty cheatuješ? Ale jak cheatujem, ty čo dávaš, kamošku? Jaké cheaty som položil? Zabuď. Ale ja nemám sviečky, ty čo tu chceš sviečkovicu robiť?
Si diablo le quieres. Kam shot tam chcem dát teraz, to je toto, ne? Už si tuším opravil obraz, nie je nakrivo. Ja nie, nie, jo. Nalepil som ho, dal som tam nové one, lebo už ma to vytačilo. Už mi padal dvakrát za deň. Dvakrát peťku. Som ho spravil teda, no. Čo by sa neprežil, vieš ako. Dobre, máme crankshaftík. Či kamshaftík, či čo to je do piče. Teraz dáme Camshaft Gear, lenže je to ten zotrvačník vlastne, no. Dobre, Camshaft Gear musíme mieriť. Niekto sa dá si svítiť. Ach, bráško. Čiže to hraje... Však to hraje, jak sa patrí, niečo pokáž na Google? Však hraje, jak sa patrí. Jak to povedal, že Google sa nepatrí, chápiš? Bačom povedať, že kde ide toto koleso. Cheat, vej? Tak ty nevieš, čo znamená slovo cheat, potom vlastne. Počkať. Jsem ničeho nepozdával, hoši. Ono to má smerovať akože ku... Je, tu je ta čárka. Kde si? Však Borec má čo mu radí a ja tu mám iba vás, chápeš? Tak bohužiaľ, každý si musíme poradiť s tým, čo víme. Easy. Dobre. Teraz, keď už máme crankshaft. Jasné, čo ja som automechanik, jak to mám skladať? Tebe jebe? Hoci čo robím, robím podľa tutoriálu. Či stávam skriňu, akože ty si kúpiš skriňu z IKEA a návod vyhodíš a ide, že idem to na random jebať do toho. Že čo to povie? By som ťa chcel vidieť. Ty. Ty, čo si z oného. Košic. Dobre, reťaz, timing cover, vyskračuje. Takže retázku. Timing cover. By som si ho pozrel. Babka asi nevolala o takomto čase, že? Moro sa fléteri täältä korjaamalle, tota se sun tilaus, niin mä oon se on nyt hoidettu, että et tuut hakee ku pystyt. Dobře, takže byť šabaj, dobře, jak zkušet. Kutsumattomia vieraita. Syyhypunkki on varsin ikävä elukka. Tiedättehän sellaiset pikkuset, suorastaan mikroskooppiset öttiäiset, jonka naara... Koko streamujeme? Kedy sa zapol to onen Maistamrkar? Za koko už bude hotový ten muž pit? Muspit? Šesť krát šesť. Čo, jaká je zima v piči more? No dosť toľkom. Som prekvapený do piče. A u vás čo? Počkej, mám stres, biboti. To v Košicách je, že úplne. Došli mi baterky, chápeš? Idem si pre baterky. Míňa, čo robíš furt? Čo tam hľadíš do tej steny? Tekstiä. Tuohan kuulostaa pahemmalta kuin mitä
Nový baterky, pán, herinko má. Nový bateričku. No tady, bol som v Čerchovi cez víkend, dobrú tam máte zimu, kurva. Či si to nezastavil? Či ty si bol, kde ja mám v Čerchovi chalupu, ty koko? To by sme mať v dobrom, hej. To mohlo zastaviť do pičky. Jeden. Dva. Tri. Štyri. 6 má, hej? No mamka prenajíma cez, normálne cez booking. A čak si museli zdať okolo byče, nie? Sme mohli vybehnúť aspoň na cikušku, alebo čo? Dobre, bráško. A ponáhla som sa na budúce napíšem, no dobre, som zvedavý. Lebo ako už vybal, ak by som mal čas, tak by som vybal aspoň. Ja bývam biče mala, či to by si tu bol za pár minút, vieš. Dobre, ideme dať water pumpu. Išiel som dať našej vytiera potom na veľký rozsíž, a ešte som musel ísť do toho kubína. Ty koko, to je jana štreka. A pohode? 5x7. Takže water pumpa. Alternátor, toto je water, nie, to je starter. Toto je water pumpa? Raz. Dva. Tri. Štyri. Jak povíš papagaj po anglicky? Parrot, nie? Parrot. Parrot. Pára. Dobre, nie? Či ako? Dobre, waterpumpu máme. A jak bys podal ty? Ide waterpump pulej, ide na to, 4x7. Taká piča to nevedela, čo ju mám nad tebou, jak si nevedela. A to ja sa neučím ani po anglicky, chápeš? Teda učím sa, ale... No proste, chápeš. Parrot. Ja nevedel som, jak sa to vyslovuje, či parrot alebo parrot. Ale také oni tak skôr proste američtina. Parrot. Two parrots, please. Oh, yeah. Čak mal si vyloje do piče, Američan. Dobre, máme toto, vodnú pumpu. Ideme crankšak pulej. Krát 11. A čo, nechodí na streamy už banda, jaká banda. Kámo, tak prísaň ti bohu, že bandu nepoznám žiadnu. Maximálne tak bandu hricovú, ty kokot. Že banda. Viem, koho myslíš, ale Vanda ma dostal. Ty kokoľ, ja som skoro resetol kombraškom. Dobre, Bea sa volala. Neviem. Ale tak ja som mal, a tak ona tu nechodila nejako ráda. Chápeš, iba keď som ju zavolal. A teraz, keď ju nevolám, tak ju aspoň môžem ohovárať, chápeš. Vážim sa, hej, hej. Zajtra ideme cvičiť akurát spolu. Zajtra ideme akurát cvičiť. Tak keď videla ten gameplay, tak to ročne nechodila. Tak a ona nekúka, chápiš, pičoviny na Twitchi. Už má priateľa? Hej. Už hej. Teraz mesiac asi. Tak nejak. Ty máš nejaké kuty, ja mám kuty, tak tebe dobre jebe, bráško. Daj stream z fitka, streamiť kolbečky budú. No chcel som to teraz cez leto, ale potom som do piče nejako moc ani nechodil, kurva. Neviem ani prečo vlastne. Ale mohol by som.
Dopič, mne sa nič nechcelo, vieš, ty kokot. Nadvihne ofinu, jakú ofinu, ty kokot, čo tebe jebe. Ja mám vlasy jak pán. Toto sú kuty, tak ty nevieš, čo sú kuty, bráško. Toto mám vždycky takéto. Inak dojebal sa mi mechanizmus na helmu, myslím, že má cenu to vytlačiť na 3D. Tak ak... Ak... Tak má, prečo by nemal? Ja ti to budem vedieť spraviť, tak ti to spravím, kľudne. Čiže ty máš 20 rokov, čo sa ty chceš smiať, hypno mi vysvetli, akože. To je, aké kuty má. Ja sa teraz nevidím práve, že, lebo mám toto video spustené, ale neviem o tom, že by som mal kuty. Ukáž to, počkej, to som si teda. Čekám, lebo toto je hríba jak pán, díle sa na to. Čo to takto som mal od narodenia, ty kokot, tak toto, jak sú kuty, tak potom neviem. Začal mám si takto čelenku, vieš? To je default zostrih na rytmusa takto. Tak to je rebeška, som mal vždycky. Čo vyzerám na 17, tak ako zase to prehnal, ale ako chápať sa to. Dobre, máme alternátor, ďalej to ide... Alternator belt. Ten nemáme. Ten sa potom došteluje. Distribútor. Tam nie je. Prečo sa jenom sa asi... Jedno číslo hore dole, nie? Kde je distribútor? Kde je môj distribútor? Ak nevidíte takú ofiu, to ste nevidíte. Čo si mali hoši dneska na raňajky? Ležite, nek si ho spolu. Ty kokot! Ešte raz to povieš. Bráško sa inak porozprávam. No. Halo, že to povie ty kokot hypno, čo má 20 rokov. Akože Češo, ne? Ja keď som prvýkrát spustil stream, hral Hoba a bolo 3 hodiny ráno. To bolo ty kokot. Ako Hob, inak plánujem teraz hrať tento rok Hoba. Čo ty na to? Hoba je halo, spomínam. Dobre, distribútor máme. Engine plate a starter 2x7 engine plate a starter 1 rok 11 mesiacov, tak to je halus, no? A... Tak. Nech halus, lebo hypno minulo čakal na pizzu hodinu a pol na a prišla mu studená nepokraja na pičovina, to je ozaj halus. Ale halus je, že má 20 rokov akože. Ako... Haluzi má 20 rokov 2024, keď si to tak vezmeš, ty kokot. Chápeš. Že ti to, ty kokot. Že ti to nie je vlastne trápne, ty kokot, mať proste... Chápeš. 2024, 20 rokov. Keď by 20. Dobre, no 20. Toto milujem tie deti, čo vždycky iba, že ja nemám 20, ja mám 21. Že ty kokon bráško, tak to už je ako, to už je trošku iný mod. Kde je ten druhý bolt? Skoro 23. Tak to už aspoň trochu chlapskejšie.
Ale tiež Alus má 2024-23 rokov, no. Harry, a ty prečo máš na silu 29? Chceš byť zaujímavý? Daj si 24 najprv. 24 si dá malé opakovanie. Zo 100 kilomí na bench. Aha. Čekujem. Dobre, je polnoc. Do piče, nesiem to uložiť. Nevadí. No počkaj, to vadí, ty koľko. To akože vadí, bráško. Dáme si dokopy. Nie? Tak bráško, tak ty si nevidel ešte mňa benchovať, jo. Ty si nevidel, ako Herinko bombuje. Však by ťa polámal. Čo to je fan. Ja rozcvičujem vlastne, to sa zavolá, či to povie. Dobre, ukladáme si, motor máme rozbehnutý. Tak ja už mám, ja som urobil viacej roboty, jak rest za 10 hodín, ty kokot streamu. Chápeš? Koľko máš na mŕtvičách, TMXT? Či počuť vás, počuť čo? Takže tvá rozlička je, že mňaš jedenkrát 100 a potom do konca tréningu, potom sa do konca tréningu skláda. Tak nejak. Nejak si. Kámoško, čo sa tu stalo? No prečo nejde elektrika, akože mi vysvetli? Ja som mŕtvych ťah ešte nedával, však to je prechlapol. Ticho? Volá? Nevolal, kam on mám v piči úplne normálne. A prečo mi nesvetí elektrika, však som platil účty, nie? Aha, 4 poistky naraz mi vyjebalo, akože. To je v pohode, hej, podľa teba. Čo ti jebe? 4 poistky, chápeš, že sa na to? Tak jak sa mohlo stačiť, ani burka nebola. Jak to funguje? A poviem ti, že zatiaľ nový sa 80 krát po 2 stery a ja dopočul mu jak psa, potom som to znižil. Na akože, na drep? Lek... Čo? Poviem ti, že na nohy som dal 80, 2 série po 20, dopotilo ma ako psa. To je málo, nie? Teda akože po 20, akože dobre, 20 séria je veľa, okej. Okay, ale však 20, ja dávam na leg press, dávam. 25 kotúč, 25 kotúč. 25. No cez 100 kg tam mám. Isto, na leg prese. Aha, už to svíti, chápeš? Čo si blázim, to je tak málo, ako si dávaš ozaj. To je dobrý úvod, by the way. Takže sa si spokojný, však to je druhá vec. Však ale keď ideš na svaly, tak radšej menej opakovaní a väčšiu váhu, nie? Jak ten mexi nevie nič o cvičení, chápeš? To je halu.
Taky to ľudia chodia do posilky. Tam dávajú 30 opakovaní v jednej sérii. Fajn. Špiču. Babka. Drž piču, ja chcem babku. Ale som to dal na série, spravať, že na piču je 10, to som mal. Spravať, že ty by si mal robiť napríklad aj iba 6 opakovaní, ale proste najeba tam to... Ten kokot mi zobral dodávku zas. Čo mám robiť asi bez dodávky? Minimálne 2 série, ne? Čak ale menej opakovaní a väčšiu váhu, napríklad nalievať si tam 120 a dať len 6 opakovaní. Kámo, ten kokot ma zapalil. Mal... Kámo, tak... Pozri niečo o onom. O... Počkej, čo je vlastne potrebujem do piče? Počkej. Ja potrebujem predať Sepovi hentú kokotinu. Toto. Čak, veď áno, však byť 4 série. Veď kľudne 4 série, však ja nehovorím, že one. Však 4 série a dajme tomu 6, 8, 8 a 8. Ale so 120 kilmi, chápeš? Jak chlap. Nejak detko 20. Kamiško, ja som cvičil, keď ty si ešte gumeného kačera po dvore ťahal, by the way. A to je akože teraz to myslím akože for real. Čak ale chce svali, čak si chudý, nie? Tak teda svali musíš cvičiť, ak si na, musíš dávať silový ony, silovú bombu. Dobre, čo môžeme robiť? Kde to je tá basketbalka? Je zahádzaná koš? Ty si vybavený? Jak vybavený? Čo, dobre hovorím ti blok. Čak, keď sa svali, keď si chudý a chceš mať čo najrýchlejšie svali, tak menej opakovaní, väčšie váhy. Keď chceš zase opačne, chceš sa vyšportovať, blablabla, vysekať, tak viacej opakovaní, menšie váhy. To je úplný defaultovský. Ticho? Ja som to druhé? Však máš 50 kg, ty kokot. Jak môžeš byť to druhé, by the way. Akorát, že pupek máš rovnaký. Dobre, už to máme asi hotové, bráško. Takže ideme spraviť toto. Kde to je vlastne? Čiže tu. Tu za barák. Piči, keby to tam dalo nejako. Hej, pejte, mám môj pravý pisák, ale... Tak ty vidíš. Ten nech si jak uveril si. No počúma, ideme robiť ten moon štýl, hej? Víš, že si chcel lesklo tá voda? Ty kokot, ty si to vylial. A jak sa lesne. Tak to čo dorobím. Ideme robiť ten moon štýl. Čo je za bugy? Jaké bugy? Ten odlet? Život, nie? Či prečo bugy? Nerozumiem. Tak, máme.
Dobre, vodu si tu nachystáme. Potrebujeme ešte aj tú fľašku. Ako má doma palenicu je halo. Počúma, z Kiliu vieme zarobiť nejakých skoro 4000. Koľko mi to z tohto myslíš? Ideme pre drievko. Koľko to bereme dreva? Ja neviem do piče, že koľko tam bude treba. Určitě je sekerová. Jinak, ty jsi mi včera vravil o tej pokutě, ne? Bulica, ten tam mal riadnu bomberu. No. 20 opakovaní, XD. Nehovorím to hypno, ho ťa rozjebe. 120 ako bola halus, no. A to je nejaká pičovina, vy toľko nemôžeš mať tam pokutu, podľa mňa. Tam prišlo strašne veľa. Boot carrier. Koľko dáš na predkopy? Málo. Počkaj, predkopy to sú, že predkopávaš, tam mám... Ty koľko, normálne si ma zaskočil. Počkaj. 40? 45? Neviem. Ako nie je to vôbec nejaké veľké bomby. Ale nálek presne mám cez 100, to viem isto. A spravím 10 opakovaní v pohode. Aj viac by som dal, ale tak ja nerobím veľa opakovaní. Ty dáš koľko kiločík? Ty isto tiež cvičíš, nie? Ako predkopy sú masakra, no. Ako lekprvec je podľa mňa ľahký, vieš. Potom ako baitling gift, to je 120 sa bolo, na to veba. A tak nebola jeho chyba, akože ja keby mi toto tiež poviete, že giftu, tak by som mal pič. Ako hen to bola pičovina, no, že mi zmyslela tá pokuta. A počúva, ja hlavne nechápem, prečo, ja vôbec nekúpujem, na tých autách, dokonca ani na traktore nekúpujem tú lacnú naftu, lebo čo z toho máš, veď ušetriš 100 korún na jednom tankovaní, možno 200. Ale nemôžeš chodiť po diaľnici, chápeš? Tak to je jaká pičovina. To sa neoplatia nikoľko. A on sa tam drží ticho? Koľko máš na triceps? Záleží, či cvičím cez dvojkladku alebo jednokladku. Drepal som ak 150 krát 10. Čo? 150 si drepoval? Ty koko, tak to už aj. To ja mám problém kámo drepnúť. Ja neviem, 60, ty koko, 70. Počkej, 20 má tyčka, 20, no, kokot. A mne sa nechce hlavne, vieš. Na dvojkladke, ty kokos. No počkej, na jednokladke mám, na jednokladke 10 až 15 a na dvojkladke, ja neviem, 20 až 25, ako možno trepem, už si to úplne, neviem, ja to robím proste od oka tam nejako. Dobre, hoši, ideme to tu rozbehnúť, že? Ste ready na to? Že ideme páliť. Mohol by sa zapomínať nejaké rádio, nie? Na nejakom autce. Mám 25, 15 opakovaní 3 série. Pohode, ja dávam skoro na všetkom väčšom 4 série. Dobre, bereme toto, hoši. A. Normálne by sme z toho zarobili nejaké 4 tisícky, hej? Takže, otvoríme tento lid.
Proč mám něco akorie? No nevadí. Počkej, teraz sa potrebuje sústrediť na toto. Ticho. Dobre, malo by to tam byť všetko. A tam nejako veľa ostalo do piče. No nevadí, nevadí. Dobre. Empty out. Takže. Je to tu rozkúri, tuším, že dve tam treba nechávať. Alebo tri? Ja. To zamestnanec sa tak vymakal, akože? A inak, že vraj ten začiatočný alkohol je na piču. Až od nejakých 60, od tých 70 stupňov je dobrý. Teraz už 15 opakovaní. Ticho. A na dvojkladke je tu ľahké. Treba chlapskú jednokladku. Abo pullover. Chlapeš, doma to pálenica. Nech si baníš, kokot. Ja mám 25 opakovania, čo? Tak 25 kg 15 opakovania, alebo ako to máme chápať potom? Ticho? A už to teče. To písa. Tak ako sa myslel teda ten Maxi? Teraz sa to má zastaviť. Teraz by to malo valiť. Dobre. Teraz už by mal byť dobrý alkohol. Takže toto môžeme vyliať. Je to kvapie. Ja som mal kardio trošku inak nok. Berie trepiet kardio. Kardio. A čo si mal, bike alebo? To už je okolo 80 by sa to malo dať. Neviem presne, jak to funguje. Keď hovorí to jedno polienko, tak hneď prihodíme druhé, hej? Čiže trepoval, bicykel. Ja by som mal tiež viacej kardia do piče dáva, no. Zanedbávam trochu. Ja mám v chillka McDonald's 10x10. Čo si ti objednal? Pas. A behanie kokotina do piče, to nemám rád. Na piču kolena sú z toho. Chlapské. Bicykel je pohodia, mňa baví bicykel. Pustím si Instagram Reelska, Big Tasty Bacon menu mám, ty kokot! Tak by som si dal do piče taký dobrý Big Tasty. Si pamätám, aký bol... Ty kokot, ja nemôžem teraz brožkom. Ty kokot, rýchlo. Babka. Počujem, ak bola ten kokot tej môj, ja mu rozbijem piču. Shut up, ty kokot, omyl, teraz omyl, chápeš? Haló? Salut. Ja to musím na to dozerať, chápeš, že to sa tu... Zhorelo jenom. Hop. Počkej, to som tam možno nemal dávať už. No uvidíme. Ono pri obidoch sa dosť potíš, to je hlavne pri kardio a kondícia. Tak ale ja som chudý. To brúško, to som mal iba nafúknuté vtedy. Som sa najedol dobre, ale inak ho nemám také veľké, chápeš. Isto.
už by tu boli klipíky starej matere. Drží sa to dobre. Pečeme to dobre, hoci. Keď mi ukázal. Tričko natiahnuté nad pukom jak bača, pohodne, jo. Podúky sú. Pohoda. Ešte ide doko. A tohle tomu ver, brat. Dobre, máme tu držať okolo 80 hoši. Jak to tu vyzerá? A čo ti voda kvápe? Kámo, jak za toto nedostavím aspoň 6000, tak sa mi to ani neoplatí robiť. Minimálne 6 chvíľ. Koľko trvá táto hra, prosím ťa, akože celá? Tak speedruny sú rýchlosť, to sme sa minulo bavili, že speedrun to sa dá aj kúpiť. Čo, akože tento mod? Či čo myslíš teraz? Hra? Dá sa kúpiť. Na Steame. Prečo tam hneď to není kolmočný? No trvá to, neviem, tak záleží. Hoši, máme 90. Tak by ste jebli. Klesaj. A u toho sa tá voda vyparuje, ide na to. Vidíme, jak mizne normálne, tie piči. Dlho trvá táto hra akože normálne, lebo je to... A dá sa to aj račnúť, vieš, záleží od teba, ako ty chceš hrať. Tam iba jedno polienko. Braško, to bude trvať asi pol dňa, ty koko. Idem si zobrať dome. Idem si zobrať telefón. Áno, to je telefóny, ty kokot. Chlapsky. Aby niekto volal. Môžem ísť niečo zjesť rýchlo, nie? Dneska budeme celý deň iba variť bomby tieto. Ako tak, že mám ani jedlo, chápeš? Joj, a ty čo hrávaš, ty hrávaš iba to Call of Duty, nie? Si vravo bylo. Toto ale neviem, či som nedojebol, že tam mal byť aspoň jedno polienko. Koľko vás je hodín? Vidím to roboty. Nebo to mačky. Kámo, tí mačky majú život, jak kokot. Zorilo to jedno polno, že? Ukáž. Easy. Tak ja tam musím udržovať asi iba jedno polno. Ja neviem ani, jak to funguje presne. Tu si si len tak povedal, že Juj kúpim mačku. Veď ja som to hovoril, že ona mi tu sama prišla na balkón, chápeš? Prišla na balkón a že serus, Harry. Chcem tu žiť. A ja že no tak... OK. Tak, ne, tak to nejak to prebehlo.
procesy tu došlo. Takže dobrý deň, ja tady chcem, ne? Keď ja prídem na balkón, tiež ma budeš, ubytuješ a budeš ma živiť? Tak. Jak ma vypečíš, jak to mačka, tak hej. Koľko tam je? Kámo, veď to ani nestúpa, dívej sa na to. Je oni? Kámo, tam nebyl lievik. Guti leží, no? Hej, olen Simo kumppani lehde. Aha, jak som sa vyjebal. Prečo Goody letí, čo napísal? Čo ti odpadlo 50 sekúnd? Default. Nerieši. Kamo, to tu koľko budeme akože robiť? To jak za toto nedostanem kamočko, aspoň 8000, tak končím. Chápeš? Koľko dostaneme za to ten Maxi? Tak keby som vedel, že to tu bude takto dlho trvať. Nie, že musí to byť viac, či za toto dostávame defaultne 3000 penázy. To musí byť tak cez 5000, dúfam, že to bude. Teplota je dobrá. 80, 120, píčo. A plní sa to strašne pomaly. Poďme zatiaľ niečo posadať, alebo je neviem, hoši. Pustíme nejaký podcast, rýchly, tichý, tipný. Máte niečo? Nech sa nenudíme. Kde sme si to povedali? Babka. Shut up, idiota. Kamoška, ale zmizni ty povedali do piče. Pusti nejaký podcast, to piče niečo ako. Pusti východňarov pre oného. Preto Maxiho, nech rozumie. Kežmar, to je pri tebe vlastne, to Maxi, to si ty.
To pojď dělej. To je guhyb na doma. Tak ti máš dobrý delay, Vilo. A jebe nejaký single player. Ešte večera musíme prejsť, nie? Total War, 3 keynotes. Prekážku. Poďte ďalej. Je hráš teraz? Tyha. Hello. Jaký zlobor to bude? Zlobor. Ja neznám ti veky. Čaborkeš. Ja neznám ti, co to tu je za striga do... To co?
Kaš, počkej, pozrám. Ježíš Nazarecký. Už mi to někde vyhodilo, že někdo to kde si sdělal. Čau, workeš, jako? Okay. Ráda kokotina. Prvače mi drahý, ale musím i samozřejmě zjavit. Kurva, já to loko, nemůžem ani kukať, bráško. Nemůžem z toho zle. A čo, Morkeš, jak sa máš? Na nič. Jak si to na nás natrafil? Pálíme si tu. Pálničku. Kde je zase ten oný? Arrenzo. Ty rando vtipko vydal kečup, že nevypadol vám? Raz ruky, dobre. Chlapisko. Kde není láska, tam není lopatopás.
Kurde, ty si máš tešiť, že tešiť. Šetriť body na podpis, nie? Priklepové. Kámo, to trvá pol dňa toto, ty kokot, za to, jak nedostane 10 litrov, tak kokot do piče. To je dorču balík. Hej, jaké by o tom nevedel, chápeš? No. Vodko. Ten back. My taky. Čakáme, no ba, nudíme sa, alebo pálime oné tam, musíme vypáliť celú fľašku. Takže vyčkávame.
Narkokota. Musíme vypalit celiony. Už jsme si mohli... Pozrieme to? Pozrieme to tuto, počkej. Kto sú tí dva? Ukážem ti. Počkej. Títo dva, počkej. Počkej, kurieris. Kurieris, neviem, či poznáš. Kurie... Ja počkej, oni sa vlastne zmenili teraz do piči. No títo dvaja to boli. Nie sú tu označení. Juki Papaya a Sirius, a počkej toho Sirius chcem ukázať, ale... Čo len sa skontrolujem toto, či to beží ako má, začal v pohode. On mal tie reels, to tuším. A neviem, či to má tu. Nie, počkaj. To, takéto rilska asi. Prosím vás, neviete náhodou, kde tu je what the fuck is all shit the back in the alles? To ste museli ísť na tú stranu a dole cez lese, jak je kolónia, stojí nie do kolónie, ale jak ten obchod je, jak sa začína kolónia a obchod. Áno. Počkaj, toto sú všetko tie one tiež, alebo neviem ani, počkaj. Tak už viem, prečo sa semafor volá semafor. No lebo je sem a stále urobí nejaký for. Aha, oranžová! Počkaj, čakujeme na toto. Jebnutý dlhoživčák, čo ty? Nemáš rád dlhoživčákov? Toto je čo? Hej ty! Áno, s tebou sa bavím. Čo kúkaš? Čo kúkaš na mňa, sa ťa pýtam? Mám ti napraviť fasádu? No, tak ma nie je. Čakáš, že tu nemá tie staršie... Alebo počkaj, on tu možno bude mať ako príspevky. On si kedyska robil pičo, ale si mu to zakázali, lebo on proste trolil cigošov, vieš. Nemá to tu asi, no. To je škoda do piču, no. Koko, čo to? Vyhnúť. Čo mi povedal on otrahný hlhlas? Kto teraz, Dlhoživčák? Tak ty má, ten má, no. O ňom to všetci hovoria, ale... Či týto? Čo som pušil teraz? Kurva, jak to, že toto nemá? Ešte akože na TikToku... Počkej, ako toto som... No ahoj, Zdenka, no čo ty, ako sa máš? Aký si mala víkend, hm? Nepýtaj sa píčoviny a dávaj lístok, ty debil.
Kde máš mačky? Tu spia. Tam jeden. Za mňa druhý, počkaj. Už ho vidíš, kde?